Mestská športová hala v Bánovciach patrila 18. februára Hádzanej. Za účasti 8 družstiev sa konal turnaj mladých nádej, starší a mladší žiačok a naša kamera pritom nemohla chýbať. V oboch spomínaných kategóriách sa hralo systémom každý s každým. Mladšie hráčky hrali dvakrát po 15 minút a staršie dvakrát po 18. Hlavným organizátorom turnaja bol Sokol RMK a nemalo mierou prispeli aj trénerky dievčat. V športovej hale sa hralo už od rána. Naša omladina sa stretáva s družstvami, ktoré sa zúčastnili turnaja aj v krajskej súťaži. A tak si naše trénerky mali možnosť preveriť, ako napredujú mladé talenty. Turnaj sa uskutočnil aj za podpory poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľubomíra Želiesku. Mladšie žiačky síce obsadili poslednú priečku, no staršie žiačky vyhrali turnaj pred Nitrou, tretím Močenkom a na štvrtom mieste sa umiestnilo naše Bečko, aby si zahrali naozaj všetky hráčky. Medzi mladšími žiačkami zahviezdila najlepšia strelkyňa turnaja Chiera Auieska, medzi staršími Ema Ferajová z Nitry. Najlepšou hráčkou bola medzi staršími vyhodnotená Laura Jedličková z Močenku a titul najlepšej brankárky ostal doma pre Petru Pokornú. Dievčatám odovzdávala ocenenie aj poslankyňa mestského zastupiteľstva Nadežda Zaďková.